Želám krásny deň. Chcela by som vám predstaviť dámu, úžasnú dámu a toto video bude o tejto dáme, ktorá sa volá Mariana. A rada by som bola, keby ste si zobrali z nej príklad, pretože podľa jej príbehu uvidíte, že dokázala úžasné veci, ale porozpráva vám svoj príbeh o tom, ako prešla nejakú cestu, ako jej príroda pomohla v nejakých ťažkostiach, ktoré dodnes deň má, ale už sa napravujú. A ďakujem jej veľmi pekne, že si našla čas a prišla z Bratislavy až sem do Veľkej Paky a porozprávam vám to, čo možno pomôže mnohým z vás, ktorí hľadáte akurát riešenie na vaše ťažkosti. Takže vítam ťa u nás, Mariana, a bola by som veľmi rada, keby si každému, kto si pozerá toto video, porozprávala svoj príbeh, aké má zdravotné ťažkosti a ako proste hľadáš cestu a pomoc v prírode. Takže krásny a príjemný dobrý deň, dobrý večer alebo dobré ránko podľa toho, ako to momentálne sledujete. Mne trošku hapruje hlas, nevšímajte si toho z dôvodu. Mala som vyše roka tracheu v krku. To taký možno keď si to lepšie pozrete. Ešte tu mám rez, ktorý sa mi mimochodom krásne hojí. Takže som skôr nerozprávala, ako rozprávala, takže po vyše roku sa učím momentálne dýchať poriadne, rozprávať, spievať, všetko, čo sa týka plúc, nakoľko som po 3. zápale. Takže ideme tak trochu od začiatku. V Bratislave odflaknuté operácie, pri prvej si pomýlili priestor a nález v rozmere 2 tenisových loptičiek zabudli vyoperovať. Pri druhej operácii to, čo pohnojili tiež. A následne sa stalo to, skrátim to, som invalid. 3-krát za týždeň dialýza, čo je dosť obťažné, pri tom, ako keď vám skôr nefungujú, ako fungujú obličky. Avšak ešte stále močím, pokiaľ viete, dialýzovaní pacienti skôr už nemočia, alebo už vôbec nemočia. Ja po 3,5 roku dialýze ešte trošku áno. A mňa mali operovať, lenže krvné doštičky si zobrali do volánku. Odišli. A keď máte nízku hladinu krvných doštičiek, tak nemôžu vás operovať, lebo by ste vykrvácala na stole. A ja som potrebovala niečo, aby ma mohli operovať, aby sa mi zdvihli krvné doštičky, aby mi tú tracheu dali preč z krku. Lebo skúste vyše roka nerozprávať, používate len pantomimu. Alebo píšete. A to je veľmi náročné. Okrem toho, že sa každý na vás pozerá, keď vám tu visí taká trúbka, že no. Takže, keďže každý každého pozná, ja som vedela, že existuje niečo, proste musí existovať niečo v prírode, čo dokáže moje krvné doštičky a popri tom aj iné veci dať do poriadku ohľadne krvi. Takže máme spoločnú známu. Keď som sa jej pýtala, tej našej spoločnej známe, že či by vedela o niečom, čo by to dalo do poriadku. Ja si pamätám tvoje slova, si povedala, niečo medzi nebom a zemou, čo existuje, určite niečo musí existovať. Vtedy sme sa my dve ešte nepoznali a tá spoločná známa ti vlastne ponúkla nejaké riešenie. Áno. Volala mi o pár dní. Mám pre teba riešenie, stojí to toľko a toľko, koľko chceš balení? 4. Takže bol to produkt, aby sme povedali konkrétne, ja napíšem určite aj do poznámok, alebo napíšu nám ľudia, ktorých to bude zaujímať, že je to produkt korejský, ktorý sa volá konkrétne Hemohym. Každý si to môže vygoogliť a pozrieť na internete, keď ho to zaujíma. A toto bol produkt, s ktorým si sa vlastne stretla. Presne tak. Začala som to užívať. A stal sa zázrak. Najskôr sme dali ráno a večer. Neskôr sme pridali na obed. A krvné doštičky z nejakých 40 išli, že hore. Potom mi robili krvné odbery po nejakom pol roku, keď sa to už dostalo do nejakého normálu a mohlo sa operovať. Wow, hurá. Takže krvné doštičky a krv bez toho, aby ste mali krv v norme,
sa to nedá zrealizovať. Všetko dobre. Takže ja to už to využívam veľmi, veľmi dlho. Ja keď si dobre počítam, približne, tak asi takých 5 mesiacov. Približne. Neviem, či to vie spätne vypočítať, ale podľa toho, jak mi naša spoločná známa proste volala vždy, že potrebuješ krabicu, lebo sa ti minulo, tak približne asi 5 mesiacov. No. Takže nastala operácia, všetko v poriadku. A 24 hodín od operácie som vedela, že proste potrebujem doplniť krv, teda naštartovať krvné veci. Ako náhle som bola schopná si naliať ten hemonín do pohára a zapiť trochu vody, tak som to tuckala v slamke, lebo som mala prišitú bradu k hrudníku. Taká bola dohoda s doktorom Tedlom, nakoľko mi z krku zobrali 3,5 cm neaktuálneho stavu. Povedal, že 2 týždne budem to mať prišité, aby sa mi to vo vnútri lepšie zhojilo, takže všetko išlo cez slamku. Takže zarobený pohár so slamkou a cuckala som pomaličky. Týždeň na to mi robili zase krvné testy a oznámili mi, že mám 220 hemoglobín. Viete, čo to znamená? Tí, čo sa v tom vyznajú, je to, že tak ostali v šoku, že čo? Vy s vašimi diagnózami 220? Ako, wow. Úžasné výsledky. Úžasné výsledky. Takže som povedala, prečo nie? Prečo to nemám užívať, keď to robí dobre? Nie o čom. Takže som to užívala každopádne stále ráno, večer. Potom... Aké ešte účinky ti to dávalo? Mne si spomínala, že si mala energiu a rôzne iné veci si všimla. Čo ešte okrem tej krvi sa ti vlastne začalo diať postupne? Keď sa vám zlepšujú krvné parametre, automaticky dostávate fyzickú aj psychickú silu. Ja sa 5-krát v živote učím chodiť. Počujete dobre, 5-krát chodiť, 2-krát rozprávať. Minulá doktorka povedala, že to ste ako veľké babetko bez plienok. Tak sme sa na tom bavili, že áno. A každopádne fyzická sila. Najskôr som tlačila invalidný vozík pred sebou, už keď sa mi zlepšili parametre. Som dostala proste to fyzično. Neskôr som z invalidného vozíka presedlala na 4-kolečkové chodítko alebo rolátor. Niektorí to poznajú pod takým alebo onakým názvom. To je ten, čo pri starších ľuďoch to vidíme, že keď potrebuješ, môžeš si na to sadnúť. Presne na tak. chvíľočku, predýchať sa a ísť ďalej. Presne tak. Toto som zmenila z toho invalidného vozíka. A teraz v tejto dobe momentálne používam paličky. Ale poďme, prečo používaš paličky? Lebo medzi tým sa niečo ešte stalo. Áno. A vlastne ty si, to je moment, keď my sme sa spoznali osobne, pretože ja som ťa medzi časom cez tú našu spoločnú zmávu iba raz počula cez telefón. Sme spolu telefonovali, lebo riešili sme ešte, že ako by sa to dalo. Áno. Pretože sme na mieste, kde vlastne riešime prioritne zdravie ľudí. Každý mesiac sem chodí pani doktorka merať zdravotný stav ľudí s špeciálnym prístrojom. A ty si sa to dopočula a v ten deň si sa mi ohlásila, že či by si sa mohla dať zmerať. A prišla si na to meranie, lebo zrovna sme našli, aj keď proste sa dopredu treba nahlásiť, lebo vždy proste na to meranie je väčšinou plno, tak zázrakom zázrak sa stal, bolo tam ešte voľné miesto a ty si prišla teda na to meranie. Dodávam, aby všetci bodka trpezlivosť tejto ženy, lebo si myslím, že každý by sme ju potrebovali. Prišla napriek tomu, že prišla z dialýzy, prišla sa dať odmerať pani doktorke, aby zistila, čo sa ešte dá zlepšiť a akým spôsobom, že či sú nejaké ďalšie riešenia, ktoré sa môžu pridať, aby proste prišli z nové zlepšenia. Čo si očakávala od toho merania a čo sa udialo? Každopádne, keďže vývoj ide dopredu, technológia dopredu, ja som vedela to medzi nebom a zemou, že musí byť niečo. Niečo, čo definuje, čo mám špatne, čo mám dobre. A keď je problém, treba ho riešiť. To som vedela. Len som nevedela ako. A táto dáma to proste vysvetlila.
Po meraní mi povedala, a podotýkam to ešte nevedel všetky moje diagnózy, čo a ako. Aby sme bližšie Prosím. špecifikovali, je to pani doktorka biotechnológie, takže nielen merá tých ľudí, ale presne vie súvislosti, ktoré z toho stroja prídu von a aby človek vedel pochopiť, čo to vlastne ten stroj chce povedať. Presne tak. Takže išla proste z vrchu dole, sedelo jej všetko kompletne. A ja som vedela, že ups, dobre, máme problém, máme aj riešenie. Áno, nebolo o čom. Pani doktorka ti vtedy vlastne navrhla, pretože sú rôzne iné, ako Hemohym od jednej spoločnosti, sú v iných spoločnostiach strašne veľa rôznych dobrých produktov a teda tebe na tvoj prioritný problém, aby všetko bolo v poriadku, navrhla byliny, ako ty to voláš, likér, ktorý ti dáva do poriadku trávenie, aby sa všetko v poriadku vstrebávanie, vstrebávateľnosť čriev a tieto záležitosti a dala ti produkt na kmeňové bunky. Teraz sa, prosím ťa, teraz povedz ľuďom, čo sa začalo diať približne týždeň, 2 týždne potom, ako si vlastne Hemohym spojila s ďalšími týmito prípravkami, ktoré sa ti vlastne odporúčili na základe toho merania. Takže ten úžasný sirup, ten likér, má len jednu chybu, máš. Jednu, strašne mi chutí. Keby sa dalo, tak ho vpiem takto nájsť. Je tam 22 byliniek, aby všetci vedeli, že ako to... Neskutočne dobrá. Takže ja som to normálne začal užívať, tak ako mi bolo nakázané, keďže ja niekedy do remesla druhým počúvam odborníkov a zrazu, že ja mám viacej energie, ja som viac psychicky v pohode, ja zvládnem viac domácich prác. Čo sa stalo? Pridala som na fyzične. To znamená, chodím viacej pešo. Proste pešo. Hýbem sa tým, že ja nemám zadok. A chodím pešo. Lebo keď nemáte zadok a potrebujete ho, potrebujete si ho odmakať fyzicky. Takže ja som to brala v tom čase ešte vozík, chodítko podľa zdravotného stavu a išla som. Nič nie, ani som zadýchaná. Dakedy, ja neviem, 250 metrov mi trvalo pol, 3/4 hodinu. Hej. Teraz som to zvládla za 20 minút. Dobre. Nepotrebujem spať po obede 2 hodiny, čo bolo predtým normálne. Naobedovala som sa. Akcia postel. Logika na 2 hodiny. Teraz ako skoršie ranné stávanie, tak kedy som spala aj 10 hodín. Teraz 8 hodín na vidopol. Super vec. Takže tvoje telo vlastne sa viac menej zregeneruje. Ešte poviem na ten binokrit. Pre tých, ktorí vedia a ktorí trošku pašujú v úvodzovkách. Pardon, to je ešte tá moja výslovnosť. Do krvi a do ostatných vecí, čo sa týka v tele. Mne dávajú binokrit na krvotvorbu v tele 3-krát za týždeň na dialýze. Aby moje telo proste robilo to, čo má. Po využívaní toho úžasného, fantasticky chutného likéru. Kombinácia všetkých tých vecí spôsobila. A teraz povedz zázrak. Ako to ty voláš, zázrak? Presne. Zobrali mi odbery. Prišla potom primárka a vraví mi: Marianka, je také veľké vyplaštené oči, sanky pri kolonách. Toto čo? Toto lepšie. Znižujeme binokrit. Ale viete, tie oči, to bolo, že som na dialyze 3,5 roka cca, 3 roky možno berem ten binokrit. Teraz sa to zlepšuje. Takže teraz máš z 3 koľko? Z 3 na 1, zatiaľ. Z 3 na 1. Takže ideme do cesty, že nebude žiadna, pretože tvoje telo už to bude zvládať všetko. Presne tak. Úžasné. To som strašne rada. Presne tak. To znamená, že keď to tak zhrnieme, tak kombinácia hemohymu, kmeňových buniek, toho elixíru a vlastne odporúčaní, ktoré si dostala
môžeme povedať, že diametrálne postupne pomaly sa ti naštartováva tvoj organizmus a začína proste fungovať sám tak, ako by mal. Ako je to dlhá cesta, každému musíme povedať, lebo musím povedať tu každému, že to bude ďalší príbeh. Ja sama riešim nejakú cestu, ktorú tiež budem odovzdávať, pretože v každom z nás možno niekto nájde nejakú informáciu, ktorú môže využiť pre seba. A preto sme radi, keď sa aj toto video bude zdieľať pre ostatných ľudí, lebo môže byť nápomocné niekomu inému. Ale každopádne tu je živý príklad toho, že v prírode, keď už proste lekárska veda nemá viac možností, a nehovoríme o tom, že nemá žiadne možnosti, ale že už nemá viac možností, tak proste siahneme po tej prírode a naozaj sú tam riešenia, ktoré dneska sú už otestované, vyskúšané, sú z toho obrovské výsledky a odporúčame ich ďalej každému a práve preto to chceme takouto formou odovzdať. Ale ja by som ešte na taký mini záver sa chcela spýtať, čo by si ty odkázala ľuďom, čo by si odporúčila, čo je taká tá tvoja hlavná rada pre ostatných, ktorí naozaj majú ťažké zdravotné stavy, ako ty, pretože oni sú ťažké zdravotné stavy, čo by mali robiť, alebo čo by robiť nemali. Nechám slovo na teba. Dobrý pitný režim, stravovacie návyky. A každopádne, keď neviete, kam z konopy, ako sa hovorí, hľadajte riešenie v prírode. Tieto produktíky sú úžasné, keď mňa postavili na nohy. Pritom, keď sa 5-krát učím v živote chodiť opäť, tak to dokáže určite väčšie zázraky, ako si len myslíme, lebo príroda je mocná. My sme len obyčajní ľudia, keď dáme telu to, čo patrí jemu. Ďakujem ti veľmi pekne, že si znovu sa ti poďakujem, že si dneska prišla, našla si čas, aj keď to pre teba nie je jednoduché. Išla si vlakom tentokrát, lebo po x rokoch. Poprvýkrát prišla taxikom a teraz prišla vlakom, čo je úžasné. Ja od Marianky dostávam každý týždeň alebo proste minimálne raz za týždeň správy, čo sa trošička zlepšilo. A keď naozaj máte v okolí seba niekoho, kto by potreboval toto video počuť, tak mi ho určite pošlite, pretože sme tu preto, aby sme proste prírodnou cestou riešili aj takéto ťažké zdravotné stavy, u ktorých vidíte, že funguje proste príroda a napomáha. Ďakujem za pozornosť a želám krásny deň, večer, alebo ako Marianka povedala, kedykoľvek to počúvate.